hneď na začiatku poviem, že nemám odvahu to všetko vystihnúť za taký krátky čas. A naozaj nie som ani sociológ, ani nie som... nemám všetko preštudované, aby som mohol povedať celú štúdiu. Skôr to bude moje podelenie a to, čo nám odovzdali práve v službe Charizm, čo nás pozýva Svätý Otec ako celú charizmatickú obnovu, aby sme konali, aby sme boli. Prvá dôležitá vec, na ktorú sa častokrát ma pýtajú, dokonca aj teraz jeden denník sa ma pýtal na veľmi konkrétnu otázku a mnoho spoločenstiev sa pýta, že či charizm má právo potvrdzovať, ako keby dávať štatúty, rozpoznanie, že dané spoločenstvo je katolícke, odpoveď je nie. Ale my musíme porozmýšľať, prečo. A prečo sa to tak deje? K čomu to smeruje? A my ešte stále máme na Slovensku mentalitu strachu. Strachu v tom, že či to, že sa modlíme v jazykoch, je dobré. Či to, že zdvíhame ruky na modlitbe, že je dobré. Že či to, že prorokujeme, že sa dejú zázraky, je dobré. Že či je to katolícke. A Svätý Otec, tak ako to hovorí Avi Melo, podsekretár dikasteria pre laikov, keď vznikol charizm, povedal, že nie je čas potvrdzovať charizmatickú obnovu. Toto už je za nami. My už nemáme rozpoznávať, či toto má miesto v cirkvi. Toto nie je služba charizm. Toto naďalej, ako rozlišovanie, ostáva miestnym biskupom, lebo oni majú túto pravomoc. My ako charizm máme ich, máme byť im napomocní v tom, máme istým spôsobom určovať, pomáhať kritériá, rozpoznávať, ale nie potvrdzovať. Lebo Svätý Otec, tým, že zrušil ikres, tým, že zrušil fraternitu, povedal, že už nepotrebujete potvrdenie. Avi Melo, podsekretár dikasteria, povedal, teraz nie charizmatická obnova chce niečo od cirkvi, ale teraz cirkev chce niečo od charizmatickej obnovy. Pápež chce niečo od nás. Charizm nie je tu preto, že my chceme ako charizmatická obnova niečo. Nie. To bola je iniciatíva Svätého Otca. A tu potrebujeme sa zdať tej takej mentality strachu, že potrebujeme ako keby pečiatku rozpoznanie, či toto je dobré. Tým, že vznikla služba Charis, my sme boli požiadaní pápežom, aby sme mu pomáhali v jeho službe. A kardinál Kevin Farrell, ktorý je zodpovedný za dikasterium pre laikom rodinu a život, povedal, že Charis je pomocou v službe Petra. Lebo ju zriadil pápež a je to verejná služba. Verejná služba cirkvi. To my ako charizmatická obnova nie sme niečo trpené. Nie sme niečo len schválené, len prijaté. Ale my sme to, čo pápež chce. Chariz je to, čo pápež chce. A práve na vznik charizmatickej obnovy, charizu, služby charizmatickej obnovy, v roku 2019 na Turice tento podsekretár Avi Melo povedal, že to, že to zriadil Svätý Otec, znamená, že chcel povedať, že charizmatická dimenzia je integrálnou súčasťou cirkvi. Je integrálnou súčasťou cirkvi. Čo si čo má svoje miesto a čo pápež chce. Áno, my ako Národná služba komunia chceme byť napomocný v tom, ako je aj práve medzinárodná služba komunia Charis vo Vatikáne pri budovaní stánov, pri budovaní potvrdenia, rozlišovania, ale táto kompetencia stále prináleží pre jednotlivé prípady biskupom. Lebo my už nepotrebujeme rozlišenie ako charizmatická obnova.
My potrebujeme potvrdenie. My, ako tí, ktorí prežili krst Duchu Svätom, na to, že krst Duchu Svätom je súčasťou katolíckej spirituality, netreba potvrdenie. Na to, aby sa dvíhali ruky, netreba potvrdenie. Na modlitbu v jazykoch netreba potvrdenie. Toto už netreba prijať. To, čo vlastne sa rozlišuje cez jednotlivé stanovy a cez jednotlivé spoločenstva, je konkrétna charizma, ktorú má spoločenstvo. To, čo by malo, ak chcete prejsť procesom ako keby vlastných stanov, nestačí, že máte milosť krstu Duchu Svätom. Potrebujete špeciálnu charizmu danej skupiny. To je rozdiel. A toto špeciálne povolanie, špeciálnu charizmu majú potvrdzovať a rozlišovať od svojich biskupy. My ako Národná služba komunia aj môžeme byť napomocní v tom a chceme byť napomocní vám. Ale ako charizmatická obnova nemusíme žiť strachu, že či je to dobré. Lebo my už nepotrebujeme schválení. My sme tu preto, lebo to chce Svätý Otec. Ďalší dôležitý element, ktorý potrebujeme práve v tejto jednote rozličnosti rozpoznať, je to, čo nájdete aj na webovej stránke Charis Slovenska. A to, čo trochu Zoli spomínal, že sú rozličné entity, tak sa používa taký termín, vyjadrenia, pojmy, spôsoby toho, ako sa prejavuje Boží duch a milosť krstu v Duchu Svätom. Jedna zo sforiem môže byť škola evangelizácie, môžu to byť komunity, ktoré majú záväzný spôsob života ako, a žijú aj spolu, napríklad ako komunita Blahoslavenstiev či komunita Emanuel, Koinonia Jan Krstiteľ, komunita Šemi Nerv. Môžu to byť spoločenstva, ktoré majú svoju charizmu, víziu, ale podľa štatistik na celom svete 90% členov charizmatickej obnovy tvoria modlitbové skupiny. My trošku na Slovensku sa niekedy cítime, že to je také málo. Jednota v rozličnosti je aj prijať povolanie a poslanie, ktoré mi zveril Boh. Je veľmi nebezpečné hrať sa na niečo v úvodzovkách, v mojich očiach viac, ako na to, čo sme boli povolaní. Áno, niekedy sa môže stať, že jednotlivé modlitby a modlitbové skupiny boli nedocenené, že sa zdalo, že komunity majú robiť viac, alebo že majú lepší systém, lepšie fungujú spoločenstva. Tu chcem poukázať aj na jeden problém, ktorý je vlastne v samotnom tlmočení. Lebo ak si pozriete taliansky jazyk, anglický jazyk a iné jazyky, community má len jeden preklad. Komunita. My to prekladáme ako aj spoločenstvo. A z toho trochu na Slovensku vzniká myšmas. Lebo máme ako modlitbové skupiny sa trošku boja byť len modlitbovými skupinami, že to je menej, čo nie je vôbec pravda. Lebo je to podobné, ako hovorí Pavol v liste Korintianom, že či môžeme povedať oku, že ho nepotrebujeme, uchu, že ho nepotrebujeme. Jednota v rozličnosti, ku ktorej nás povoláva Svätý Otec v tejto dobe je aj prijať to, aký dar, aké povolanie dal konkrétne tvojej skupine v tom, kde sa nachádzaš. A nehrať sa na nič viac, ani na nič menej. A nezavidieť si v tom. Mnoho vecí v charizmatickej obnove boli zlých kvôli tomu, že sme súperili. Kto dostal akú väčšiu charizmu, aké väčšie poslanie. Ak sme v jednote, vážime si jeden druhého. A prijímame to, že Duch dáva, ako chce. Ak povolal tvoju skupinu, aby bola tá, ktorá
žije na úrovni farnosti, tak si povolaný, aby si žil v jednote s miestnym kňazom, s miestnym farárom, aby si tam slúžil. A je to dobré, lebo to chce Boží duch. Neutekaj odtiaľ, že zrazu chceš riešiť neviem čo. A keď ťa Pán Boh povolal, že dal ti konkrétnu charizmu, ako má napríklad komunita Emanuel, alebo ako majú niektoré už aj spoločenstva na Slovensku, že rozpoznali svoju službu, charizmu, tak to príjmi a slúž tak, ako ti to dal. Príjmi dar, ktorý ti Boh dal. Dar, ktorý dal tvojej skupine, tej entite. Lebo on vie, prečo to tak robí. Myslím si, že jedna z najväčších výziev, ktoré sú pre nás ako charizmatickú obnovu na Slovensku, je práve obnova farnosti. Veľmi sa teším, že mohli sme dostať tento dáreček, túto knihu. Lebo niekedy by sme chceli utekať do veľmi veľkých vecí. Ale nebojme sa vrátiť do farnosti. Tam je množstvo ľudí, ktorí nás potrebujú. Ak ťa Pán Boh položil do konkrétnej farnosti, neboj sa šíriť krst Duchu Svetom tam, v jednote s miestnym kňazom. Neboj sa slúžiť tam, kde si. Môže to priniesť obrovské ovocie. Samaritánka prežila, ako Ježiš jej povedal slovo poznania a obrátila sa celé mesto. A je veľmi dôležité byť tam, kde nás Boh posiela. V skutkoch apoštolov nachádzame situáciu, kedy začalo prenasledovanie cirkvi a Filip kvôli tomu sa dostal do Samárie a začal ohlasovať a vieme, že v tom meste nastala veľká radosť. Chromí začali chodiť, zlí duchovia odchádzali. A čo sa stalo? Zrazu Duch mu povedal, choď na cestu, ktorá je pustá. A tam bol pre ňo pripravený jednoch. A ak ťa Pán pozýva na miesto, ktoré je pusté, môžeš byť znakom toho, že mu záleží na každom jednom. Jednota v rozličnosti začína tým, že prijmeme ten dar a to miesto, kde nás Pán Boh položí. A že nechceme sa hrať na niečo iné. Že si nezávidíme, že sa vieme doceniť. Ale táto jednota v rozličnosti znamená aj pre nás veľmi veľkú výzvu. A tak ako včera sa zdieľal otec Dušan Mulkač z toho strachu, že zrazu sa menia struktúry a že ako ho cestou viedol Boží duch, my niekedy máme také veľmi radi, že konkrétny systém, takto bude fungovať, toto bude, hento bude. A vieme to zaškatulkovať, že toto musia spĺňať tieto normy. Sú isté veci, ktoré sú hranice a preto aj vlastne na webovej stránke Chary Slovenska sú isté definície, že čo znamená, že niekto je modlitbová skupina, čo znamená, že niekto je spoločenstvo so záväzkami, že je komunita a tak ďalej. Ale jednota v rozličnosti znamená odvahu nebyť rovnaký. A nerobiť druhých rovnakých. Jednota v rozličnosti nie je uniformita. Nie je uniformita. A toto vyžaduje veľa. Lebo zrazu to nebude také jednoduché. Zrazu to bude prekvapivé. Myslím si, že to, čo je pre nás ako charizmatickú obnovu na Slovensku veľkou výzvou je naozaj byť
svedkami svetosti v každodennom živote. A na výročie práve vzniku charizmatickej katolíckej obnovy tento rok vo februári a počas víkendu sme mali také online stretnutie, kde sme sa mohli viacej ľudia začať. A zaznelo tam také prorodstvo, že prichádza čas, kedy sa na Slovensku obráti viac ľudí cez svedectvo každodenného života, ako cez pobia. A v štvrtok začala vojna. Bol to víkend pred týmto, pred vojnou. Prichádza čas, kedy sa na Slovensko cez vás obráti cez každodenný život viac ľudí, ako cez pódia. Zaznelo toto slovo. Ono je to nahraté, je to zrozumované, keby ste chceli, že naozaj bol to pár dní predtým, kedy sa pár ľudí spolu modlilo. Prichádza čas. A ja som veľmi vďačný všetkým tým, ktorí naozaj ste boli pripravení. Som vďačný, že mnohí ľudia z Národnej služby komunián boli na hranice. Ja som vďačný mnohým z vás, ktorí ste prijali domov utečencov, ktorí ste slúžili rozličným spôsobom. A my ako charizmatická obnova sme povoláni zjaviť tomuto svetu, že svetosť je možná v každodennom živote. Patty Mansfield, tá, ktorá prvá prežila krst duchu svetom, v katolíckej cirkvi spolu s Davidom Manganom na tom pamätnom víkende napísala jednu knihu. Sa to nazýva Svetosť v každodennom živote. A Raniero Cantalamessa, kardinál, kazateľ papeského domu, do úvodu tejto knihy napísal, že po druhom Vatikánskom koncile sme očakávali, že Duch Svätý obnoví liturgiu. Stalo sa. Očakávali sme, že sa obnoví teológia. Stalo sa. Ale prekvapil nás, že obnovil každodenný život. A toto je naše poslanie. Byť svedkami v každodennom živote. Tá služba chudobným, ktorá je tým tretím cieľom charis, je služba každodenného života. Nie z ovocie ducha. A Boží duch toto chce s nami urobiť. Chce, aby sme sa stali svedkami tam, kde sme. Ale pre toto poslanie máme jeden veľký dar na Slovensku, ktorý sa odvážim povedať, a je istým spôsobom, každý dar je aj výzvu. A pri tom, ako som mohol cestovať po viacerých krajinách a slúžiť tam, uvedomil som si, že na Slovensku máme špeciálny dar, množstvo zakladateľov. A to je naozaj veľmi silný dar. A to je, ak by ste čítali Svätého Otca, čo on hovorí o zakladateľoch charizmatickej obnove, je to výnimočný dar a je to dobré. A istým spôsobom, ak by sme sa pýtali na vás, tu z vás, že koľkí z vás sú líderami a koľkí niečo založili, odvážim sa povedať, že Pán Boh naozaj mnohých z vás použil, aby cez vás niečo vzniklo. A je to naozaj milosť, že na Slovensku je toľko iniciatív. A toto je výzva pre jednotu v rozličnosti. Ale môže to byť, je to veľký dar. Ale zakladatelia veľmi ťažko prijímajú inú viziu. Zakladatelia sú tí, ktorí sú tvoriví. Tí, ktorí prijímajú od Pána Boha. To sú tí, ktorí oni tvoria. A istým spôsobom aj na základe dejín obnovy na Slovensku my máme skôr stále ďalšiu generáciu zakladateľov. Že to sú ľudia, ktorí niečo začali vo danej farnosti, v danom regióne. Niektorí boli vychovaní a delegovaní. My to niekedy nazývame, že je to možno tretia generácia líderov, ale to je tretia generácia zakladateľov istým spôsobom.
Boh ich povolá a to je dobré. Je dobré, že takto vznikajú veci. Ale človek, ktorý je zakladateľ, zrazu dostane papier z Ríma s konkrétnou víziou. A to je charis. A zrazu on má prijať niečo, čo je dané, že ako má fungovať, že čo už je daná vízia, čo sa má robiť. To nie je také jednoduché. A istým spôsobom to, že je tu toľko zakladateľov, odzrkadľuje aj našu trošku mentalitu Slovákov, ktorá sa prejavuje pri voľbách, že my viacej nasledujeme človeka s víziou, alebo konkrétneho človeka ako len samotnú víziu. A zrazu charis za 3 roky má 2 moderátorov generálnych. Tam nie je vôbec istota, kto to bude viesť. A zrazu v stanovách je napísané, že dvakrát môže byť niekto zvolený a už tam nemôže byť. Aká úzko, že kto tam vlastne bude? Kto to prevezme? Kto to bude riadiť? Kto bude mať nad tým moc? Aká osoba? Ale my musíme prijať a otvoriť sa na to, že toto je poslanie, ktoré nám zveril Svätý Otec. Ak toto neprijmeme, ak nebudeme pokorní, zvlášť tí, ktorí naozaj sme zakladatelia, tak jednota v rozličnosti bude náročná. Lebo budeme chcieť niečo z toho vytvoriť, na niečo to použiť, nejak to už transformovať, prepočítavať, že čo by sa z toho dalo urobiť. Usmernenie pre Národnú službu komunia hovorí, že má robiť toľko, aby tí, ktorí sú z ňou v jednote, nestratili svoju charizmu a svoju činnosť. Pre mňa to znamená, že ako koordinátor môžem ísť na dovolenku. Lebo vy už toľko robíte, že ja si neviem predstaviť, že čo, kde by sme to obchali, aby ste mohli prísť. A to som trošku nadniesol, ale aby sme nemysleli si, že služba chary zrazu má prevziať všetku vašu činnosť. Vonkoncom nie. Toto nie je poslanie charisu, nahradiť vaše dary. Nie, my sme telo, ktoré vytvára jednotu. Na čo budeme mať ďalšiu ruku, keď tu máme pomazanú ruku, ktorá to robí? Na čo budeme mať ďalšiu nohu alebo vytvárať, keď to funguje? My máme byť v jednote v rozličnosti. Ak sa loď má hýbať, potrebuje jednotu v rozličnosti. Ak budeme všetci kormidlo, skončíme. Som ochotný dať svoje dary pre spoločné dobro. A na druhej strane som ochotný prijať dary druhého pre spoločné dobro. Lebo len tak sa táto loď pohne. Len tak to budeme môcť napredovať. A táto jednota v rozličnosti sa prejavuje aj čímsi, čo na Slovensku sa odvážim povedať, že je pre nás výzvou v tom, že keď sa vylieval duch a šiel k duchu svetom v 80-tych, 90-tych rokoch, tak väčšinou to boli zbožní katolíci, ktorí možno spadali do nejakých skupiniek modlitbových, do Hnutia Svetlo Život, do skupiniek od Silva Krčmeryho, alebo možno to boli skupinky, ktoré sa stretávali na lekciu Divina, alebo bola to podzemná cirkev. A istým spôsobom bolo to vyliatie ducha ako na Turice, kedy učeníci boli 3 roky formovaní Ježišom Kristom a prišiel Boží duch na Turice. A oni boli akosi pripravení. Ale po roku 2000 sa odvážim povedať, že skôr na Slovensku zažívame vyliatie ducha ako Korneliov dom. Že zrazu sa obracajú pohania, ktorí možno ani pravidelne na nedeľu nechodia do kostola. A sú pokrstení v duchu. Ako to je možné?
Korneliovom dome dokonca nebol pokrstený ten, kto dostal krst Duchu Svetom. A my potrebujeme mať aj trpezlivosť v tom, kto na akej etape duchovného života je. Potrebujeme mať úctu voči tým, ktorí išli pred nami a ja naozaj som vďačný mnohým z vás, ktorí ste tu prišli. Otcovi Brodekovi, ďakujem otcovi Dušanovi, ktorý včera tu bol, Jankovi Bucovi, Máriovi, ktorí naozaj, teraz dúfam, že niektorí sa neurazia, niektorí ste dlhšie pokrstení v Duchu Svetom, ako ja žijem. Akože včera som ďakoval na Národnej službe komunia, že Marvin ako zastupca mladých je tam, lebo iná som tam najmladší. Takže som veľmi vďačný, že Marvin tam je ako reprezentant mladých. Ja ďakujem naozaj vám, ktorí ste išli pred nami. A ďakujem tým, ktorí naozaj ako Korneliov dom sú ochotní ostať v jednote a budovať jednotu. Jednotu v rozličnosti. Lebo len takto môžeme priniesť chlieb a ryby tým, ktorí sú okolo nás. 5 rýb, 5 chlebov a 2 ryby sú 7 v plnosti, kým sú jedno. Ani 5 nie je číslo plnosti, ani 2. Len kým je to jednota. Len tak budeme schopní naplniť poslanie, ktoré Boh nám zveril pre nás. A na záver sa chcem podeliť s niečím, čo je pre našu mentalitu ešte najväčšou výzvou. A to je komunio. Také slovo, ktoré, keď sme začali hovoriť o charis, tlmočníci nevedeli, ako preložiť. A také slovo, ktoré nám z Vatikánu medzinárodná služba komunia keď si dala cez Google Translator preložiť náš web, tak to nás trošku skontrolovali, zmenilo, že to nemá byť služba spoločenstva, ale komunio. Nechcem mať teraz teologickú prednášku o tom, že čo toto slovo znamená. Ale chcem sa skôr podeliť s niečím, čo ja som prežil cez službu charis a o čo sa chcem dnes modliť spolu s vami, ak vy chcete. A pápež, keď zriadil službu charis, prekvapil mnohých. Prekvapil Michel Moyen, prekvapil prezidenta Fraternity, ktorí mu neodpovedali na jeho list. A on im znova napísal, že ešte ste mi neodpovedali. A sú také verejné listy, keď niekto chcete sa pobaviť, nájdete Google. A on im píše, že ste mi neodpovedali a nič nerobíte s tým charis, tou jednotou. A oni mu napíšu, že ale Svätý Otec, vy ste nás prekvapil, vy ste nás zaskočil. A od momentu, kedy začal hovoriť o tejto jednotnej službe, tak hovoril citát Izaiáš 54. kapitolu 2. verš. Rozšiel priestor svojho stánu. A my sme trochu mysleli, že to bude o štruktúre, že trochu viacej niekoho príjmeme, a že to bude takto fungovať. Ale nie je to to. Komunio nie je štruktúra. Áno, sú to nejaké hranice, je to niečo, stan má isté svoje koliky, ale veľmi slabé. Ešte obraz stánu, ktorý Svätý Otec použil, je veľmi výnimočný. Nehovoril o budove, nehovoril o dome, o stáne, ktorý je možné roztiahnuť a ktorý je veľmi jednoduchý. A to hovorí, že v prvom rade sa musí rozšíriť naše srdce. Aby sme boli schopní prijať druhých. Charis je ešte špecifický a ťažký pre našu mentalitu v tom, že to nie je ani sieť, ani jednota lídrov. Mali by sme aspoň istotu, že koho tam máme, aké mená. Dokonca to je jednota spoločenstiev. Ja ani neviem, kto bude lídrom o 10 rokov v Koinonii Ján Krstiteľ a ja už mám byť teraz s ním v jednote. Aká úzkosť.
A čo ja viem, že či na miesto sestry Veroniky, kto bude ďalší v komunite Blahoslavenstiev a neviem, kde všade. A my máme byť jednota medzi týmito všetkými charizmami a dármi, ktoré sú v charizmatickej obnove. A keď som išiel na prvé zasadanie služby charizm do Vatikánu, keď zrazu som dostal zaujímavé pozvanie, aby som tam prišiel a ani som nevedel, že kvôli čomu istým spôsobom, tak sa udiala taká zvláštna vec. Ja pod okom, toto bude zaujímavé, ja som po plastickej chirurgii, a pod okom som, už som bol na plastike, ešte som taký mladý, a pod okom som mal taký vyrástok a mnohí skúmali, že čo to je. A keď som mal ísť na službu charizm, tak ona bola ustanovená práve v roku 2019, 8. júna na Trojice. A práve na nebo vstúpenie pána prišla jedna lekárka, že to konzultovala s nejakým odborníkom neviem čo, a povedali, že majú pravdepodobnosť, že to je najhoršia rakovina, aká môže byť a že mi ostáva niekoľko týždňov. A pre mňa to bola radosná správa, to sa neskôr dostanete. A to bolo v deň na nebo vstúpenia, to bol štvrtok, v útorok som mal letieť do Ríma na charizm konferenciu, tak som jej povedal, že urobíme to takto, že ak je to takto, ona už mi dohodla odborníkov, že kam pôjdem v pondelok a ja, že dobre, ostane to tajné, ja to poviem predstavenému komunite, že ak je to tak, aby boli na to pripravení, ak by som mal len pár týždňov života. Poviem to len tým, s ktorými mám letieť na tú konferenciu, aby sa náhodou nedozvedeli hneď v pondelok, že ostávam v nemocnici a ináč to je vybavené. A ona, ale ty si uvedomuješ, že ja ti hovorím, že môžeš o mesiac tu nebyť? A ja, že hej, tomuto človeku, ktorý má takú diagnózu, tomu to nehovoríme, lebo on to nezvládne a tak ďalej. A ja som sa vnútorne na to nastavil, že idem domov k otcovi. A v pondelok som išiel na vyšetrenie a povedali, že nevyzerá to na tú najhoršiu rakovinu. A ja už som ostával tak, moje srdce začalo byť také zatvrdnuté. A išiel som do Ríma a tam hovoril práve o tom, rozšíril priestor svojho stánu. Vrátil som sa z Ríma, išiel som na ďalšie vyšetrenia a nemám žiadnu rakovinu. A mňa to vtedy veľmi hlboko zasiahlo. A veľmi dlho som skúmal, čo sa stalo v mojom srdci, lebo zrazu nastal taký zlom medzi Pánom Bohom a mnou. A istým spôsobom som sa cítil Pánom Bohom odmietnutý. Ja som chcel ísť domov. Na nebo vstúpení vo sobotu som bol ešte na slúžiť na jednej víkendovke mladých, som sa modlil o vyliate ducha a ja som Ježišovi povedal, že už naozaj môžem ísť domov, že už som odovzdal všetko, že na čo tu budem? A viete, my všetko, mám nádej, že veríme, že byť s Ježišom je prvé povolanie. Marek 3.14 nám hovorí, že tí, ktorých chcel, sám si vyvolil, aby boli s ním a až potom išli slúžiť, čiže pre mňa bol naozaj, že chcem ísť domov k otcovi. A keď som sa takto modlil, že prečo mám vlastne túto ťažkosť toľko mesiacov medzi sebou, som sa pýtal Ježiša, že prečo ma tu nechal. A on mi povedal, že moje srdce ešte nie je príliš široké. A otvoril moje srdce, aby som dokázal mnohých viac prijať. A prosím ho o túto milosť, aby rozšíril moje srdce, aby to, čo Ježiš sa modlil v Getsemane, Oče, aby aj tí, ktorí si mi dal, boli tam, kde som ja. Komunio, ak to zjednodušíme, je pocit, že druhý mi bude chýbať. Boh sa pýtal Kaina, kde je Abel? A veľmi som ja strácam svojho brata. Charizm je
stráženie svojich bratov. Prevziatie zodpovednosti, že mi bude chýbať, že mi na ňom záleží, že ho mám v srdci, že po ňom túžim. To je oveľa viac ako štruktúra. Oveľa viac ako to, že musíme byť spolu. Je to to, že túžim hlboko po druhom človeku. Túžim hlboko po vyjadrení toho druhého človeka, po jeho charizme, po tom, čo niesie. A že by mi to chýbalo. Že mi bude chýbať. A že nám chýba, ak tu niekto nie je. Že sa neuspokojíme. Tak ako dobrej pastier, nestačilo mu 99 oviec. My sa nemôžeme uspokojiť, ak niekto je stratený. My sa nemôžeme uspokojiť. To nie je tým, že musí byť taký ako my. Ale že nám chýba. Že po ňom túžime. Že nám na ňom záleží. Istota, ktorú dáva charizm, nie je pečiatka. Ani to, že budem poznať toho človeka, toho lídra. Ale prijatie, jednota v rozličnosti. Že nám záleží na sebe. Že si chceme navzájom niesť bremena. Ale toto vyžaduje hlboké obrátenie. A je to oveľa ťažšie, ako niečo spolu robiť. Je to oveľa ťažšie, ako mať len nejakú štruktúru. Je to oveľa ťažšie, ako len si odfajčiť, že máme túto akciu za sebou. Lebo je to znútra. A je to možné. Jedného dňa Ježiš povedal svojim učeníkom, ktorí sa hádali, medzi vami to tak nebude. Oni sa hádali, kto bude väčší. A na trojice boli jedno. Vedno na jednom mieste. Naplnilo sa toto proroctvo. Medzi vami to tak nebude. A Svätý Otec nám hovorí rozšie priestor svojho stánu. A Boží duch chce naplniť toto proroctvo. Chce rozšíriť naše srdce. Tak ťa, Pane, prosím, aby aj teraz v tomto čase si rozšíril naše srdce. Duchu Ježiša Krista. Duchu Pána. Môj nerozlučný spoločník. Skrze teba je v našich srdciach rozňatá Otcova láska. Vylej ju teraz. Aby sme boli vedno na tomto mieste. Ako koordinátor služby CHAIST chcem vás poprosiť o odpustenie, ak ste sa cítili celou tou zmenou odmietnutý.
ak sme možno niektoré veci urobili, ktoré boli necitlivé, alebo chcem prevziať aj zodpovednosť za veci, ktoré možno ani ja o nich neviem, ktoré sa možno stali v obnove a možno teba alebo tvoje spoločenstvo niekto zranil, odmietol. Ako koordinátor služby Charis na Slovensku, dnes ťa prosím o odpustenie. Chcem vás naozaj poprosiť o odpustenie za akékoľvek odmietnutie, rozdelenie. Závisť. Súperenie. Ježiš niektorým z vás pripomína konkrétne situácie. Chcem vás teraz pozvať, aby veľmi jednoducho všetkom ste povedali v mene Ježiš, odpúšťam. A pomenujte možno konkrétne spoločenstvo alebo situáciu, ktorá priniesla rozdelenie, odmietnutie, obnovenie.